Od štartu na trati Praha-Bratislava neuplynula ani pol hodina. Stanislav Majer sa musí urýchlene dostaviť do pilotnej kabíny a riešiť prvé technické problémy. Spovedá Zaorala, či sa pri včerajšom lete z Tunisu náhodou nevyskytli ďalšie poruchy. Zaoral dáva znepokojivú odpoveď. Počas technického preletu z Tunisu zahaproval aj motor číslo 4. Stav oleja klesol z 32 na 15 litrov, ale hladina sa potom ustálila. Zaoral bol na základe predpisov presvedčený, že je to normálny stav a informáciu do správy nezaznamenal. Neoznámil ani to, že pri štarte z Tunisu mali menšie problémy aj s motorom číslo 3. Pripisoval ich vysokej teplote vzduchu. Kratochvíľ práve v tejto chvíli prichádza do pilotnej kabíny pozdraviť svojho kamaráta Rosu. Stáva sa svedkom kapitánovho rozhodnutia. Lietadlo musí čo najskôr núdzovo pristáť. Ja som znal pilota pana Rosu. To tenkrát ešte protiteroristické opatření nebyly tak jako tvrdý a ptal jsem se ho, jestli nepřistane v Kuřanech, to znamená v Brně. Rosa s Brnom nadvezuje spojenie. Popisuje krízový stav a žiada uvolnenie pristávacej dráhy. Brněnský letový dispečing preveruje situáciu. Odpoveď je viac než absurdná. Podľa Kratochvíľa Brno odmietlo posádke pomôcť. Na letisku sa práve nachádzala slávnostná delegácia z Vietnamskej socialistickej republiky. Kapitán Rosa sa snaží nájsť ďalšie riešenie, ktoré by odvrátilo lietadlo od možnej katastrofy. Obracia sa na Viedeň. V pilotnej kabíne nastáva chvíľa radosti. Viedenské letisko Švechat je ochotné vyjsť Rosovi v ústrety. Sprístupňuje mu jednu zo svojich pristávacích dráh. Posádka sa ale neteší dlho. Z riadiaceho pracoviska dostáva jasné stanovisko. Lietadlu so 79 ľuďmi na palube sa nepovoľuje pristáť na letisku, ktorého priestor sa nachádza na území kapitalistického štátu. Musia pristáť na bratislavskom letisku Ivánka na vopred určenej pristávacej dráhe číslo 22. Rosa chápe, že nemá cenu klásť odpor. Svetelná tabuľa vyzýva pasažierov, aby sa pripútali. O chvíľu sa začnú pristávacie manévre. O 9:35 sa lietadlo na kmitočte Bratislava Veža hlási riadiacemu letovej prevádzky letiska Ivanka Vladimírovi Kuchárovi. Kuchár vizuálne určuje polohu lietadla. Povoľuje posádke pristáť na dráhe číslo 22. Posádka mu údaj potvrdzuje. Pristávanie lietadla prebieha spočiatku hladko. V poslednej časti priblíženia vo výške 15 až 20 metrov nad dráhou lietadlo zrazu začne mierne stúpať. Kuchár sa posádky pýta, či budú robiť prelet nad dráhou. Dostáva kladnú odpoveď. Vydáva teda obvyklý povel k zatáčke doľava. Lietadlo stúpa, z dráhy sa však vychýli na opačnú stranu. Doprava. Když najednou se to letadlo stočilo směrem k letištní budově na té Ivance a najednou ten pocit byl prostě takový, že prostě jako když jedete s automobilem po kočičí hlavách bez pneumatik, strašně vibrace se to mělo, jo. V této polohe se vyhne zrážke so severným okrajom letiskovej budovy. Pracovníci letiska si všimnú, že lietadlu nefungujú motory na pravej strane, trojka a štvorka. Kuchárovi sa počínanie posádky nezdá. Znova nervózne opakuje príkaz, aby lietadlo točilo doľava. Posádka však už príkaz nepotvrdí. Kuchár z pilotnej kabíny začuje iba poslednú nesúvislú vetu. Ona to bola štvorka, áno?
Letní rekreanti a rybári, ktorí pomaly zaplňajú breh Zlatých pieskov, sa o 9.40 minúte stanú svedkami desivej udalosti. Iliušin sa medzi letiskom Ivanka a Zlatými pieskami otáča doprava v 90-stupňovom uhle. Smeruje priamo na jazero a rapídne stráca výšku. Zdá sa, ako by lietadlo chcelo pristáť na vodnej hladine. Na palubu vbieha letuška a v panike ešte raz pasažierov vyzýva, aby sa pripútali. Cestujúci zrazu pochopia, že sa bude núdzavo pristávať. Na palube nastane chaos. Lietadlo spraví otočku. Jeho trup sa nad ostrovčekom zrazu vychýli doprava. Lietadlo sa pravým krídlom dotkne hladiny a zrúti sa do vody. Predná časť vrazí do dna jazera v hĺbke 17 metrov. Letelo ponate, vzadu vidíme jeden topol, ktorý, dá sa povedať, bol velice, velice blízko lietadlo pri ňom. Okolo ostrova sa lietadlo zatočilo dosť v prudkom uhle a pri konci ostrova sa dostalo to lietadlo takým štýlom už blízko vody, že krídlom zachytilo o vodu, ktorá ho stiahla potom dolu. To letadlo při přiblížení bylo poněkud nad sestupovou rovinou a pravděpodobně se snažilo zkrátit přistávací manévr. Bohužel v tom okamžiku se posádka rozhodla pro manévr, který byl za hranicemi povolených postupů a použila minimální výkon na všech čtyřech motorech. To spôsobilo, že tesne nad pristávacou dráhou minútu a pol pred katastrofou došlo k automatickému praporovaniu vrtule motora číslo 3. Motor číslo 3 zostal nefunkčný. V krízovej situácii pod vplyvom stresu a nervozity došlo v posádke k nedorozumeniu. Palubný technik na miesto trojky vypol fungujúci motor číslo 4. Lietadlo pokračovalo v lete iba s dvoma motormi. Práve preto sa začalo stáčať do pravej strany, hoci povel z veže znel, aby točilo doľava. Rosa sa pokúsil v malej výške opakovať riskantný prelet nad letiskom. Posádka, ktorá sa v malej výšce snažila zabrániť tomu točení a hlavne prílišnému klesání, pretože letadlu chyběl výkon dvou nepracujících motorů. To byla vlastně příčina toho pádu, kdy letoun neměl výkon a dostatečnou rychlost na to, aby mohl stoupat v tom průletovém manévru. Posádka si 20 sekund před katastrofou konečně uvědomila, že motor číslo 4 fungoval až do chybného zásahu správně. Svědčí o tom aj posledná věta, kterou zachytila veža. Ona to byla štvorka, ano? Kapitán se snažil v poslední chvíli odvrátit katastrofu. Pokusil se vypnutou štvorku nahodit. To bol tiež jeden z chybných krokov. V okamihu havárie pretnú letisko v Ivánke zvuky poplašných sirén. Časť zamestnancov rýchlo nasadá do aut a vyráža smerom k miestu tragédie. Ostatní volajú záchranku a verejnú bezpečnosť. Videli sme len z letiska obrovský proste gejzír vody, ktoré vystríkol. Tak naskočili sme do prvého auta a ponáhľali sme sa na miesto činu, no. Fakt je, že všechny sedadla byly utržený a byly jakoby nadspané v té přední části toho letadla. A já měl tu kliku, že jsem seděl úplně vzadu, takže jsem byl nahoře. Pasažieri, ktorí sedeli vpredu, utrpeli obrovské pomliaždenie. Priestorom sa ozývajú vzliky spôsobené neznesiteľnou bolesťou. Jaromírovi Kratochvílovi, Františkovi Lukášovi a ďalším dvom mužom sa v poslednej chvíli podarí uvoľniť z bezpečnostných pásov. Vyplávajú do vzduchovej bubliny pri chvoste. Tak som se vyšplhal po tých uražených částech sedadel k těm zadním dveřím. Přitáhl jsem je k sobě a snažil jsem se je proti ocasu otevřít. Jenže se neotevřel o takový kousek, protože měli tendenci padat a dál už to nešlo. Potom bylo to zřejmě skřížené. 15 minut po katastrofe na breh konečně dorážají civilní zaměstnanci letiska.
Sú medzi nimi aj Zdeno Kastler, Dušan Dufek a Juraj Kolár, ktorí majú so sebou požiarnú sekeru. Po jazere plávajú osobné veci pasažierov. Plavčíci a rekreanti sa snažia batožinu sústrediť na jedno miesto na brehu. Voda ale na breh vyplavuje aj prvé ľudské obete.